aj Balibuka? Nie? Tak počúvajte. Balibuk napísal Samo Chalúbka, ilustroval Ladislav Čurna. Išiel som raz cez horu, temnú horu s vrekom. Ja len sám a dokola ako v rohu tma bola. A nahore zo skaly soby polnoc hlásali. Idem. Iba ti počnú skaly pukati. A priepasť sa otvára a z nej plameň vyhára. A v tom ohni pred oči otvora mi vyskočí. Rastie do výše a ku mne sa kolíše. Cerí subiská a sa blízka. Čože si zamátola? Ak si dobré, chváľ Boha. Pokoj Boží pokojným, s požehnaním prehoď. Lež ak neznáš pokoja, naučí ťa zbroj moja. A varuj sa mojich rúk, pojaví čas. Balibuk zadupala nohami, do mňa pošla rohami. Do hromov ti do duši, chmatol som ju za uši, šmaril som ju obralo, len tak pod ňou zdunčalo. Vyskočila do dvora, zopela sa do hora. Brizgla do mňa plameňom, praskla do mňa kameňom. Už ma boliek dopálil. Len ja buka vyvalil a tej kliatej ohave tresk tým bukom po hlave. Och, ako tá zrevala, až sa hora lámala. No a čo bolo ďalej? Vykročil som, že jej ešte pár razy dám ti zavesť. Ale ti mi utiekla, sám neviem, kde do pekla. Iba keď mi zmizela a priepasť sa zavrela a zem búrkou ohromnou zatriasla sa podo mnou. No tak, pokoj pokojný, s požehnaním prehoď.